Do vieka dostali pozornosť médií, svojrázneho krstného otca, ale najmä dátum narodenia, ktorý sa zapísal do dejín. Ako sa žilo a žije tým, ktorí sa narodili v prvých hodinách samostatnej Slovenskej republiky? A spoznali ma. Dozviete sa v prvej časti novej série RTVS o dôležitých, ale aj humorných fenoménoch života v našej krajine. Fetiše republiky. V premiére v stredu o 22:05 na Jednotke.